No, neviem, mohli by sme si, čo ja viem, napríklad postaviť radu. Dívaj sa, ale tuto máš viacej kameňov a odtiaľ by sme ešte dopratali nejaký a bolo by celkom v pohode. Ideme? Dobre. Dívaj na ten, poďme skúsiť ten. Fú, ten je ťažký. Nepamätáš na ten Archimedov zákon? Vieš čo, niečo sa mi marí, ale moc si nepamätám. Tam bolo niečo také, že keď to preneseš vo vode, tak to pôjde ľahšie. Tak to skúsme. Teleso ponorené do kvapaliny je nadľahčované silou, ktorá sa rovná ťaži kvapaliny telesom vytlačenej.